Knižku Malý princ napísal a nakreslil francúzsky spisovateľ a pilot Antoine de Saint-Exupéry pred takmer 70 rokmi. Príbeh malého princa, ktorý žije na planétke B612 a cestuje vesmírom, aby spoznal nové veci a našiel kamarátov, si rýchlo získal obdivovateľov na celom svete. Bol preložený do 180 jazykov a predalo sa ho viac ako 80 miliónov knižiek po celom svete. Malý princ je tanečným divadlom, ktoré prenesie divákov do sveta fantázie. Sveta, v ktorom nie je len všetko možné, ale vďaka ktorému možno nájsť jednoduché odpovede aj na tie najzložitejšie otázky. Medzi tých, ktorých si príbeh Malého princa podmanil, patria aj autori novej inscenácie baletu Slovenského národného divadla. Hudobný skladateľ Michal Pavlíček, režisér, choreograf a spolu so Zuzanou Mistríkovou aj autor libreta Ondrej Šot, kostýmoví výtvarníci Andrej Suchanov a Milan Čorba, autor filmu David Spáčil, architekt Juraj Fábry a mnohí ďalší. Tak ako knižka Malý princ, je aj inscenácia v Slovenskom národnom divadle určená nielen deťom, ale i dospelým. Všetci dospelí boli totiž najprv deťmi. Len málo ktorý z nich si to pamätá. Príďte si spolu s deťmi na to zase spomenúť. Od 16. septembra v novej budove Slovenského národného divadla. Generálny partner, partneri, mediálni partneri.